Vážení diváci, vítame vás pri ďalšej časti rozhovorov s Miroslavom Kamenským. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa. Dnes to bude na tému geopolitika Rusko, Ukrajina, USA, Francúzsko a iné. Takže máme po voľbách. V Rusku prebehli voľby prezidenta s rekordnou účasťou. Zúčastnilo sa 77 oprávnených voličov. A v Rusko, keďže má okolo 150 miliónov obyvateľov, takže sa zúčastnilo 87 miliónov voličov a 176 miliónov voličov volilo za prezidenta Putina. To je takmer 87% a viac. Áno, bolo to zaujímavé, lebo... <kým> už od začiatku aj svetové, ale aj naše médiá hovorili, že teda víťazom tých volieb bude určite v prvom kole Putin, lebo tam tie odhady hovorili, že to bude ďaleko nad 60%. Bol by som prekvapený, keby to bolo menej ako tých 50-55, ale hm, dlhodobo aj tie protiputinovské médiá hovorili, že tá Putinová podpora je vysoká ako podpora medzi obyvateľmi. Čo je ale paradoxné, Uh, Putin prehral vo voľbách v západných veľkomestách, hlavne napríklad v Európe. Asi vás neprekvapuje, že uh, voliči volili na ambásade napríklad v Prahe, v Hágu a v niektorých týchto západoevropských mestách, tak tam Putin akože prehral. Tam vyhral, uh, pri, volilo sa na teda na kon tých konzulárnych oddeleniach a na tých ambasáde, tam vyhral uh, Davankov, ináč on je podpredseda štátnej dumy, Čiže je to tiež taký akože významný politik. Len k tomu západnému svetu. Tam je dôležité to. Napríklad Putin vyhral v USA vo Washingtone, vyhral v Houstone, v Kanade vyhral Putin v Toronte a aj v Latinskej Amerike, ak to môžeme zobrať, v Mexico City tiež vyhral Putin. Hej, čiže v takýchto megapolisoch veľkých uh, Putin akože valcoval a vyhral akože tieto prezidentské voľby, ale všeobecne uh, pri voľbách zo zahraničia Putin akože pre všeobecne vo všetkých, to znamená od Toky Sydney, čokoľvek vás napadne, uh, tak uh, Putin akože prehral, ale treba dôrazniť a napríklad pochváliť všetkých tých voličov, ktorí volili, bola tam tiež vysoká účasť. Hej? Že uh, nebola 80% ale aj v, tej, v tom západnom svete a to sú už ľudia, ktorí veľakrát dlhodobo žijú tam, tak tá účasť bola akože vysoká. Tak uh, volilo sa aj u nás v Bratislave uh, 7, okolo 745 ľudí bolo odvoliť. Uh, tí, čo samozrejme majú ruský pás a môžu teda voliť. Takže uh, ľudia povedala by som, o tie prezidentské voľby sa intenzívne zaujímali. Napríklad zo západných politikov alebo z našich, hmm. dvojpercentný Šeliga neuznal ruské voľby, ano. kde mal Putin tých 87%. Hmm. Čo sa týka počtu voličov, ktorí volili Putina z tých platných hlasov, to boli tri štvrtiny. To je veľmi zaujímavé číslo, lebo napríklad pani prezidentku Čaputovú volila jedna štvrtina oprávnených voličov. Máme na Slovensku 4,3 milióna oprávnených voličov a dostala hlasy 1 50 tisíc opravnených voličov. Takže je to veľmi silný mandát. Z tých západných politikov sa vyjadrili nemeckí politici vrcholní, že neuznávajú voľby a že prezidenta Putina teda nebudú oslovať prezident. Ale že, to je úplne paradoxné, že oni ho už teda nebudú oslovať prezident Ruskej federácie, že ho budú volať iba akože Putin. Uh, z pohľadu diplomácie je to obrovské faux pas, lebo s kým potom chcú akože rokovať tie veľmoci a uh, to Nemecko s kým chce akože v budúcnosti uh, nejakým spôsobom kooperovať alebo diplomaticky vôbec rokovať, lebo uh, ten kilometr, ten nesprávny kilometr, alebo ten dvojitý kilometr toho západu je úplne evidentný. Západ kľudne si hovorí, že Cichanovská, ktorá je miniatúrna politička, prehrala drvivo proti Lukašenkovi, tak tu považujú dobre, že nie je za prezentku Bieloruska. Úplne najlepšie na tom je to, že vo Venezuele Guajda, západný svet vyhlásil za prezidenta, dokonca aj náš súčasný kandidát po anglicky Ivan, po rusky iva, vy Ivan alebo Váňa, aj ten ho uznal za prezidenta. Uznal za prezidenta človeka, ktorý nevyhral prezidentské voľby. Takže ak chápete e, tú jednu vec, že Západ politickými rozhodnutiami deklaruje, že ten, kto je im akože priaznivý, toho uznajú za prezidenta, aj keď tie voľby nevyhral. Úplne najlepšia situácia je ale kde? Len ten pomer. Ukrajina a Rusko. Viete o tom, že budúci týždeň podľa ústavy Ukrajiny, by mali byť teda prezidentské voľby aj na Ukrajine. Ale demokrat, humorista, herec, clown, showman, Váňa, Volodymyr Zelenský, neuznal neuznal demokraciu v tom zmysle. On povedal, že žiadne voľby nebudú. Lebo momentálne by ich prehral, lebo tam sú úplne iné figúry, ktoré by povedali, že nebudú voľby. Takže, Rusko podľa západného sveta je diktatúra. Prezidentské voľby boli s rekordnou účasťou, lebo tá účasť je nepopierateľná. Bolo tam 6 tisíc tých pozorovateľov zo zanečia. Takže uh, je to a, veľmi dôležitý moment, ktorý je v porovnaní s USA. Kým v USA sa potajomky nejako ručne preratovali uh, tie hlasy ešte 3 týždne po voľbách. Nezabudnite ešte, ešte keď prehral Al Gore, že ako to bolo, tam ešte najvyšší súd rozhodoval o tom, že ako boli tie hlasy. A potom zrazu pribudlo x milión kadejakých hlasov. Zrazu objavilo sa korešpondenčne milióny hlasov v tých voľbách, v neprospech teda napríklad Trumpa. Takže ten spôsob Rusko, ktoré malo prezidentské voľby, s rekordnou účasťou, tak je podľa západného sveta diktatúra. Ukrajina, demokracia, a... Demokrat najväčší na svete zrušil prezidentské voľby. K tej, tej voľbám v Rusku vyhlásil napríklad americký pozorovateľ, pán Jill, že ešte nevidel také precízne urobené voľby. Každá volebná miestnosť mala online kameru, kde si to človek mohol kontrolovať, nielen počas hlasovania, ale aj počas počítavania hlasov prezident Biden sa tváril dosť kyslo na tieto rôzne komentáre tých amerických pozorovateľov volieb v Rusku, pretože pri tých amerických voľbách, ako Miroslav spomenul, o polnoci sa vyhlásilo, že celkom isto zvýťazil Donald Trump, pritom e, napríklad Arpad Šoltes nariekal, že čo sa to tam stalo, a o tretej v noci pribudlo zázračne potrebný počet korenšporenčných hlasov, dokonca bez vodoznakov, ako sa zistilo neskôr vyrobených v Číne, kde vyhral Biden. Takže Bidena voleli, ako sa hovorí, všetky cintoríny USA. Američania sa smejú, že prečo, prečo brať volebné právo ľuďom iba kvôli tomu, že sú mŕtvi. Ono, Putin sa musí naozaj smiať na celou touto situáciou, lebo aj náš dvojpercentný, možno že už ani nie je toľko, ale zatiaľ môžeme tak povedať, náš dvojpercentný ex-minister Jarkonač tiež povedal, že on ho neuznáva za prezidenta a že voľby sú diktátorské, proste všetko. Iných diktátorov sveta uznávajú, ale tých správnych, tých západných diktátorov uznávajú. No, Veronika, tak tá dávala bomby tá, tá dávala také memečka, čo všetko sa teda v tom Rusku stalo, aké je to strašné, aký je diktátor a samozrejme ani, ani naša Veronika, viete ktorá, bola podpredsednička vlády, ministerka, tak ani tá ktorá najprv prevekslovala z Oľana do za ľudí, potom za ľudí prevekslovala znova do Oliano, teraz je teda akože v parlamente, tak ani Veronika ho samozrejme neuznáva. Myslím si, že Putin na to strašne trápi, že, že, čo hovorí Veronika na tie voľby a vôbec na to, že či ho ona uznáva za legitimného prezidenta, alebo nie. Ale, takže politicky trpáslíci typu Šeliga alebo Aspol, demokratia, tak ho neuznávajú. Ale Xi Jinping, prezident najľudnatejšieho štátu na svete, teda Číny, poslal hneď blahoprajný telegram k zvoleniu a automaticky uznáva tieto voľby a uznáva Putina za prezidenta Ruskej federácie. Podobne ten nárendy Modi, to je indický premiér, takisto uznáva. Mnohé západné štáty uznávajú. Z tých latinoamerických si povedzme na rovinu, takže napríklad Venezuela, Nicaragua, Mexiko, mnohé štáty akože uznávajú Putina za ruského prezidenta. Uh, takisto uh, v Afrike, tam v podstate z výnikov nejakých ešte pozostatkov tých vazalských kolónií, či už uh, teda Veľkej Británie alebo Francúzska, tak tie normálne štáty, ktoré sa teda zbavili toho neokolonializmu, Veľkej Británie, Francúzska, tie automaticky uznávajú za prezidenta Ruskej federácie Putina. Takže keď sa to tak zoberieme, znova sme sa dostali do tej jednoduchej matematiky, že tá jedna miliarda anglosaského západu, ten, tá zlatá miliarda, tá je teda striktne. To sú tí vojnoví štváči, ktorí sú, chču, chcú stále bojovať. Dostajme sa asi aj k tej téme, že, čo sa potom ide diať. A tých 7 miliárd vôbec nemám problém s tým, že Putin je prezidentom Ruskej federácie a určite e, v Južnej Amerike alebo napríklad aj na Juhu Afriky e, to nevidia ako nejakú, nejakú najväčšiu politickú tragédiu, ako to vidí teda ten západ. Západní stratégovia a plánovači zlyhali aj v tom, že predpokladali, keď uvalia na Rusko sankcie, že tí Rusi sa proti tomu Putinovi zbúria. Ale opak sa stal pravdou. Jednak tie sankcie vôbec nefungovali a skôr postihli západné krajiny a jednak Putin dokázal Rusov osloviť aj svojim programom. V Rusku sa volí prezident až na 6 rokov a Putin mal prejav predvolebný, kde vymenoval hlavné dvojhodinový, kde vymenoval hlavné tie svoje plány do budúcnosti. A Rusom sa veľmi páčili tie rôzne, rôzne veci pre, dá sa povedať, bežných ľudí, napríklad projekt Rodina kde sa podporuje pôrodnosť maximálne, tak ako sa to robí napríklad v Maďarsku, rodiny s tromi deťmi budú mať nulové úroky na pôžičky a hypotéky. Čo sa týka znižovania biedy, ľudia sa tu smejú, že v Rusku je bieda. Takže podľa Štatistického úradu Slovenskej republiky z roku 2022 za... Matovičovej vlády a neskôr sa to zhoršilo za Hegerovej a Odorovej vlády, pod hranicou chudoby na Slovensku žilo vyše 12 obyvateľstva. To bola tedy hranica 424 eur na mesiac. Čiže e, na všetky výdaje má človek denne okolo tých 13 eur. To znamená nielen na stravu, ale aj na energie, dopravu, e, ďalej na platenie rôznych poplatkov a pokút a podobne. Takže v rusku je to porovnateľné číslo ako na Slovensku v súčasnosti a na konci toho šesťročného obdobia chcú dosiahnuť, že takto bude vlastne postihnutých iba 7% ľudí. E, okrem toho projektu Rodina, to bolo projekt napríklad vzdelávanie, kde sa e, viac peňazí bude dávať na, eh, jednak na pedagogických pracovníkov do škôl a na výchovu mládeže, aj te, tú výchovu k vlastenectvu. Ďalší projekt napríklad bude digitalizácia, ktorý je pre niektorých u nás taký znepokojivý, pretože Rusko pôjde jednoznačne tou cestou umelej inteligencie a tou ako Čína tej digitálnej meny a tých rôznych sociálnych kreditov. Čo by u nás mohlo znamenať, že budú ľudia diskriminovaní týmito rôznymi neoliberálmi za svoje názory. Tak dúfajme, že v Rusku to nedopadne tak, ako sa predpokladá u nás. Ďalej je to projekt napríklad kozmického priemyslu, to nazval Putin, že vysielanie čo najviac satelitov, ďalej rôzne vojenské na báze tejto umelej inteligencie a kozmického priemyslu a ďalšie projekty. No a zaujímavý projekt ešte bolo zvyšovanie priemerného veku v Rusku, kedy dnes je priemerný vek spolu muži aj ženy 73 rokov a plánujú ho zvýšiť na 76 rokov, čiže... Zvýšenie pôrodnosti je kvôli tomu, ako sa vyjadril, že nechcú zvyšovať počet pracovných síl cestou migrácie, ako sa to robí v európskych krajinách. Hoci aj v Rusku je veľká migrácia, ale je z bývalých e, sovietských republik. Ako Sovietsky zväz mal 15 republik, a, ktoré sa odčlenili od Sovietskeho zväzu a tým pádom od Ruskej federácie, tak e, migrujú hlavne muži za účelom zárobku. To bolo kritizované napríklad aj Aleksandrom Aleksejom Navalným, ktorý veľmi vystupoval. Teraz boli zverejnené aj jeho staré videá proti migrantom, keď vyzýval dokonca aj na ich vraždenie. Teraz bola veľmi zaujímavá vec, že v USA bola akci akcia Bidenovej vlády, kde bola pozvaná aj Zelenského manželka, ktorá odmietla vstúpiť do tej sály, lebo ju usadili vedľa bývalej manželky Navalného. Takže e, ukrajinská nacionalistka celkom prirodzene odmietla sa sadnúť vedľa manželky ruského nacionalistu, pretože Navalný bol ruský nacionalista. Miroslav? Ja ešte k tomu pocitu tej chudoby, alebo k tomu porovnávaniu, že ako sa teda vypočítava ju tie indexy. Lebo veľa ľudí vychádza iba z tých údajov, ktoré dajme tomu dávať, čo už náš Eurostát alebo teda nejaké západné inštitúcie. Oni, porovnám zase Slovensko a Rusko. A môžem to porovnať, lebo bol som aj v Rusku, poznám situáciu tu, poznám tie ceny tam, sledujem to tam. Ľudia povedia takto, ale keď u nás je priemerná vzda v národnom hospodárstve viac ako tisíc eur a v Rusku je teda nižšia, tak ako je možné, že by tam uh, tí ľudia mohli byť bohatší ako u nás. No, rozdiel je v jednej veci. Napríklad v tých veľkých miliónových mestách je tá priemerná mzda ďaleko vyššia ako 1000 eur. A uh, to uh, sa o Moskve, Peterburgu alebo napríklad ako Miekaterinburgu alebo Nižnom Novgore, kde ani nemusíme ako nejako baviť. Lenže tam je táto jedna situácia. V Rusku je lacná ropa a lacný plyn. Tým pádom je výrazne lacná doprava. Uh, viete, ja napríklad chodím aj vlakom, chodím aj autobusom. Uh, v Bratislave ten lístok na 30 minút stojí euro 10, hej, bežný lístok, euro 10. Uh, uh, keď si pozrete, že ja som sa vozil za 17 rubľov, 17 rubľov, hej, to je um, možno, že 20 centov, uh, v miliónových mestách, alebo napríklad aj v Krasnodare, alebo, alebo aj v Soči, za 17 centov som sa, za 17 rubľov som sa vozil na autobuse, a tiež v tých, tých mestách máte čo 40 zástavok, že nebolo to dokonca nejako obmedzené, ako že u nás máte prvú zónu, druhú, tretiu a potom už musíte akože doplácať. Takže poprvé, doprava výrazne lacnejšia alebo lacná ropa a plyn. Zároveň doprava nie je len vaša osobná, lacnejšie sú aj vlaky. To je akože, o tom sa nebavme. Uh, lacnejšie. Tým, že je tá ropa a plyn lacnejšia, tak má to obrovský vplyv na cenu napríklad potravín, ktoré sa musia dovážať, dajme tomu z celého sveta sa dovážajú, ale hlavne sa dovážajú aj z tej Ruskej federácie, lebo Ruská federácia patrí medzi najväčšieho svetového výrobcu potravín. To znamená, pšenica, čiže rastlinná výroba, ale všetko, čo vás napadne, myslím pri rastlinnej výrobe, živočišná výroba a potom aj čo je, mliekarenstvo, spracovateľské produkty. No a teraz. Ľudia napríklad ten pocit chudoby je úplne iný. Ak v Bratislave vy máte nájomné aj 200 eur pri nejakom normálnom byte štandardnom väčšom byte, 150 eur, najmä to nie, ako myslím, tie poplatky, uh, to poplatky spojené s užívaním bytu a tam máte všetko od platby do fondu až po elektriku a tak ďalej, uh, tak to 200 eur poplatky, 200 eur poplatky nie sú ničím výnimočným. Kdežto? Ak to zoberieme na tie ruské pomery, tak tam tie poplatky sú napríklad 25 eur. Ak ideme na euro, len to je obrovský rozdiel. Z jednoduchého dôvodu, poprvé v Rusku je lacné kúrenie. Hej, napriek tomu, že v Rusku je zima, oveľa krutejšie podmienky, tak tým, že je ten plyn a to všetko, tak to je oveľa lacnejšie. Čiže ak vy máte už veľkú úsporu pri nákladoch na bývanie, veľkú úsporu pri nákladoch na dopravu, Veľká úspora, z vášho príjmu máte veľkú úsporu napríklad, keď idete do tých potravín, čo je paradoxné, v Rusku ani za tie dva roky, čo teda je tá špeciálna vojenská operácia, alebo tak to nazýva svet, tak to nazval Putin, právne tam vojna nie je, nikto právne vojnu nevyhlásil, lebo to, tam sú isté mechanizmy vojnový stav a tak ďalej, ani jedna kompetentná inštitúcia alebo osoba tú vojnu nevyhlásila, ani Ukrajina. Hej, oni, a dokonca aj Ukrajina naďalej obchoduje s tou Ruskou federáciou v mnohých oblastiach no a tým, že je situácia úplne iná oni sú v podstate v reálnej vojne lebo tam vojna tam je, reálna vojna a teraz si zoberte, že Slovenská republika nie je vo vojne tej reálnej, iba v tej ekonomickej, ktorú teda e, nezodpovední politici Európskej únie teda spravili cez tie sankcie na Rusko federáciu je množstvo sankcií, tam sa bavíme o desiatok tisíc rôznych sankcií, čo všetko je postihnuté. Sú tam tie sankcie, oni sú vo vojne, ale ani zďaleka tam za dva roky nezdražili potraviny v obchodoch v Rusku tak, ako u nás. Ja som už trikrát povedal ten príklad. Kupoval som chleba za euro 30, stojí 2,70. Ten istý chleba, ktorý som kupoval pred dvomi rokmi. To znamená, že uh, teraz sú asi 3 euro. Ale ako je možné, že my si stále myslíme, že my sme bohatí tým, že máme teda nejakú vyššiu nominálnu mzdu alebo ten, ten nominálny plat je vyšší. Ale nie je podstatné iba to, koľko vy zarábate. Podstatné je aj to, aké vy máte vynútené náklady. A to znamená, Kupovanie potravín, doprava, bývanie, kúrenie to sú vynútené náklady pre život. Tam ako veľmi ťažko sa tomu nejako vyhnete, lebo to nikto nebýva v jaskyni, nebýva niekde v lese, kde by teda nemal tieto náklady. Takže darmo niekto povie, že na Slovensku je vyššia tá nominálna mzda, ten plat je vyšší. Áno, je v priemere, ako je v tom Rusku, ale mnohé tie, povedal by som, vynútené náklady sú 3 až 5 krát nižšie. Čiže napríklad ten pocit tej chudoby v Rusku uh, je nie taký, ako je napríklad na tom Slovensku. A v tom Rusku napríklad to obyvateľstvo na rozdiel od Slovenska nie je ani zďaleka tak zadlžené, tak zadlžené ako sme my zadlžení. A uh, iba makroekonomicky posledná zmienka. My máme dlh štátu nejakých 66 my som ako HDP a tak ďalej. Viete, dlh štátu. To sme si vyrobili teraz, to tí, čo nám rozprávali, že najviac sa rozumejú ekonomike. Oni sú, či už SASKA, či títo Olanovci, či Ódorovci, oni sú najlepší z ekonomiky. A zadlžili nás za 3,5 roka za o 20 miliard. Pane Bože, vedia, ale to sú strašné peniaze, ktoré sa budú desiatky rokov splácať. A Rusko nemá 66% dlh ako štát. Má 13%. To je veľmi nízky. je jeden z najnižších dlhov ako vôbec na svete, hej, čo je veľmi operatívne v porovnaní k, k výkonu ekonomiky, lebo to je tiež dôležité. A ruská ekonomika rastie a slovenská ekonomika klesá. Takže aj toto sú... Ľudia vnímajú tieto ekonomické aspekty. Aj toto bolo vlastne príčinou po prvé vysokej účasti a po druhé aj to, že ten Putin získal 87%, lebo ľudia to jednoducho vnímajú. A ďalší aspekt, taký posledný, poviem predtým ako tam Peťovi slovo, že my podceňujeme ten ruský patriotizmus a podceňujeme tú silu, tú odvahu, a tú nebojácnosť bojovať za to Rusko, za ich vlast, vlast ako aj za tú rodinu, lebo rodina je vlast po nich, po ich, akože oni to tak vnímajú, že nie ako u nás, že my sme tu rozvrátení mimo vládkami politickými, my sme tu rozvrátení, ako myslím, spoločnosť je úplne rozvrátená a je demoralizovaná politicky, dokonca ani slovenské zástavy, už to sa považuje za nepripustné. Ale aké európske zástavy alebo ukrajinské banderovské zástavy, tak to nie je nepripustné. Hej. To je ten dvojitý meter, že jednoducho my sa uh, v spoločnosti máme niečo vyvinuté tak, že politické mimovládky ako keby nie, nie je slovenská zástava, nie je nepodporovať slovenskú štátnosť, lebo oni, to je priamy útok na zničenie Slovenska, slovenskej štátnosti a v podstate na zánik slovenského národa. V Rusku je to naopak. V Rusku štátna moc podporuje ruský národ, ruskú kultúru, podporuje rozvoj a bezpečnosť a sílu ruského štátu. Preto je aj tá situácia, ktorá je v tej politike taká v Rusku, ako je. A ten rozdiel, ktoré sa to troška začalo meniť, keď nastúpila tá štvrtová Ficová vláda, ale viete, mm, nemôžete očakávať príliš veľké zmeny, ak je stále silný vplyv tej oplotenej ambasády, veľmi silný vplyv, a sme stále členom Európskej únie, stále sme členom NATO, uh, my máme len isté mantinely, alebo tí naši politici majú isté mantinely, a stačí, že sa iba rozpráva náš minister zahraničných vecí, Blanár, Blanár sa rozpráva s Lavrovom, a tá opozícia a tie mimovládky sú na prášky z toho. Ale keď sa ich Ivanko, Ivanko, keď ich kandidát, teraz, ktorého celá, celý ten západ a tá opozícia podporuje, za rozprával takisto s Lavrovom, tak to bolo v poriadku. Hej? A to už bolo v čase sankcií, to už bolo v čase zabratia Krymu a podobne. Ináč šokovalo ma to, že na poslednej tej demonstrácii, kde sa zapichovala slovenská zástava pred RTVS, mhm. sa používali, Prvýkrát... Ale v protestnej demonstrácii koho? Nechcem hovoriť tak... Opozície? Opozície. Tak. Sa prvýkrát používali slovenské zástavy. Predtým sme videli iba ukrajinské alebo dúhové, ktorých bol nasvietený prezidentský palác. A keď tam niekto došiel so slovenskou zástavou, tak automaticky na ňo tam utočili, že je degenerát a podobne, že je nacionalista. A teraz pozerám, im rozdali normálne Vlajky, vlajky Slovenskej republiky zrejme, aby získali tých nepresvedčených voličov, ktorí doteraz nesledovali nejaké A ty si povedia, že je však, aj títo sú teda naši. Hej, to nemali americké vlajky alebo dúhové a ukrajinské, ale mali slovenské. No v Rusku je teda situácia úplne iná. Je tam ešte zaujímavá vec aj s tým vlastenectvom, že Putin v tom svojom predvolebnom prejave hovoril, že... Čo sa týka elit a budúcej, budúcich zamestnancov štátnej správy, budú tam dosadzovať vlastencov, ktorí toto vlastenectvo preukázali trebárs aj na frontovej línii. Že nebudú už elity ľudia z bohatlíci z 90 rokov, ale práve že vlastenci. Čo bol veľ, veľmi zaujímavá myšlienka. Takisto aj pred voľbami, aj po voľbách pobláhoželal ruským ozbrojeným silám, pochválil ich najnovšie úspechy. Napríklad teraz to bola obec Orlivka, nedaleko Ale po ako, je to Orlovka, ukrajinský Orlivka. Neďaleko nedávno podľa nich oslobodenej Avdejevky. Predtým to bola obec alebo oblasť Mirnoje, hej, na inom fronte, južnejšie. Takže e, hovoril o veľkých úspechoch a zároveň už po voľbách mal veľmi rozhorčený prejav smerom k Macronovi, ktorý bol zrejme zlý žiak z histórie a nepoučil sa z francúzských ťažení na Rusko za Napoleona. Takže e, Macron vyhlásil, že pre, prvej v slede, prvom slede pošlu na Ukrajinu 2000 francúzských vojakov. No ktorí sú to vojaci? Jediná bojaschopná časť francúzskej armády, ktorá nestráži tie rôzne getá a no-go zóny, sú cudzinecká légia. Napríklad časť Paríža, kde žije 300 tisíc migrantov z Afriky a nazýva sa Malá Afrika. Tam sa neodvažujú ani policajti, ani hasiči, už vôbec nie lekári, ale chodí tam iba cudzenecká légia, aj to iba na obrnených vozidlách bez zastavenia. Takže Francúzi potrebujú dosť svojich vojakov už len na stráženie toho status quo a proti tým rôznym demonstráciám a proti teroristickým útokom a chcú vyslať 2000 vojakov, ako sa. Macron vyjadril, že oni chcú zachrániť Odesu pred Rusmi. 2000 vojakov, čo znamená trebárs na fronte ukrajinskom, to znamená ukrajinské straty za 2-3 dní. No, čo sa týka techniky a tých vojakov, presun takého obrovského množstva techniky a vojakov už začal, ale určite neunikne pozornosti jednak spravodajských služieb a jednak rôznych proruských, ruskej národnosti, proruských Ukrajincov, ktorí ho budú nahlasovať a Putin vyhlasil, že budú legitimný cieľ Jasne. ruských rakiet. Takže tam je to o to dramatickejšie, že sú to vojaci NATO, ktorí zrejme nebudú mať veľmi dlhú životnosť na Ukrajine, pretože určite aj v ruskej armáde sú vypísané odmeny nielen na zničenie západnej techniky Leopardov a Himarsov a podobne, Abramsov, ale tiež aj na odhalenie a zničenie týchto sústredení francúzských vojakov. K tomu Francúzsku, ja by som povedal také dva zaujímavé aspekty. Najprv jeden ten politický a potom ten vojenský. Ten politický aspekt toho Francúzska je zaujímavý k tým prezidentským voľbám. Opozícia vo Francúzsku, tá víta tie prezidentské voľby a v podstate nemá problém s tým, že prezidentom sa stal teda Vladimír Putin ako prezidentom Ruskej federácie. Tá vládna elita, by som povedal makronovci, a spol, tak tá sa pridržia tej tézy, ktorú šíri Európska únia, aj Európska únia teda sa tvári, že nie, v žiadnom prípade oni neuznajú voľby, kde je 77-percentná účasť, oni radšej uznajú niekoho, koho si oni politicky menujú, hej, no. E, nemajú koho iná, iného dať, lebo nemajú tam, oni tam nemali takého, povedal by som, toho svojho koníka, Hey, nema, ne, uh, uh, tí ďalší tiež nie sú nejakí prozápadní, tí politici, tí štyria, takže nebolo tam možné tam to dať. No a zaujímavé ale toto, to, že napríklad netier uh, Marine Le Pen, tak uh, ona, Marion, ona je tiež, táto netier je tiež europoslankyňa, čiže nie je to nejaká bezvýznamná osoba a tiež je v tých silnejších politických stranách s veľkou politickou budúcnosťou. A táto netier, Marie Le Pen, ona povedala takú zaujímavú myšlienku, Viete, Francúzsko je súčasťou Európskej únie. Lenže ja žijem v Európskej únii, ktorá je digitálnou kolóniou USA. Žijem v Európskej únii, ktorá je výrobnou a ekonomickou kolóniou Číny. Žijem v Európskej únii, ktorá je demografickou, čiže populačnou kolóniou Afriky lebo tá africká populácia prevalcuje tú Európu. A žijem v Európskej únii, ktorá je kolóniou náboženského islamu. V podstate nádherne vystihla to postavenie kolónie tej Európskej únie. Toto je tiež dôležité, že napríklad aj vo Francúzsku zaznievajú takéto povedal by som, reálne alebo realistické pohľady na to, kde sa tá Európska únia nachádza. Teraz k tomu Francúzsku, k tej vojenskej časti. Takže Macron ako vazal USA, on bol pritlačený k tomu, teda najprv sa ten vojnový summit, máme veľkú reláciu o tom, že čo sa teda stalo v tom Paríži, kde z tých 21 štátov iba 9 povedalo, že by teda mohli vyslať nejaké vojská. No, Macron pokračuje v tejto vojnovej retorike, len doplním ešte takto. Dnes máme 21. marca 2024. 19. marca 1814, to je presne pred 210 rokmi, Ruská armáda ovládla Paríž. A dokonca boli teraz v Moskve, v Peterburgu a v tých velikánskych mestách boli obrovské také, povedal som, výstavy alebo také, aj, také že Promo sa robilo tomu, aha, tak pred 210 rokmi tí uh, ruskí vojaci dobili Páriž. To bolo po, potom, ako teda uh, po bitke pri Lipsku prehral Napolón, potom bol ten rok 1814, až potom bolo to uh, Vatarlo 1815, hej. To znamená, že Rusi si pamätajú, že vy ste prišli síce pod Moskvu, Napolón prišiel pod, alebo teda Napolón prišiel do Moskvy konkrétne, 14. septembra 1812 vstúpil Napolón do Moskvy, 14. septembra 2012 na plom v Moskve. Po dvoch mesiacoch stade vzduchol a z tej veľkej 600 tisícovej armády ostalo 20 tisíc, úplne zdecimovaná. To bola jeho vojenská a politická porážka, lebo on vlastne prišiel o armádu. Potom už tie ostatné krajiny dali dokopy tie sily a spoločne ho porazili aj s tým Ruskom. A práve preto uh, Rusi si pripomenujú ten moment, kedy z Moskvy ruskí vojanci prišli až do Paríža. Majú na to 210. výročie, lebo veľmi málo sa u nás o týchto dejinách hovorí. V podstate buď sa nehovorí vôbec, napríklad v nejakom dejepise sa o tom nedozviete takmer nič, alebo, potom musí, alebo tie, tie zdroje, ak si to dáte do nejakých týchto západných vyhľadávačov, tak je to všetko zablokované, tam proste, tam tie informácie na, nenájdete. Takže Rusi oslavujú 210. výročie toho že ruská armáda od Moskvy sa dostala až do Paríža. A k, k tej Odese a k, tomu, k tým 2000 vojakom, no, Francúzi majú dve stratégie. Prvá je tá, že dajú niekoľko tisíc vojakov, tam uvažujú možno, že až o 20 tisícoch, to je na severnú hranicu Ukrajiny, k bieloruským hraniciam, aby teda, či už bieloruská, alebo hlavne ruská armáda nemohla dobiť napríklad Kiev alebo Ljuvov, lebo tam je to veľmi blízko z tých severných hraníc, najbližšie do Kieva je z Bieloruska. A aby mohli Ukrajinci akutne o, o, okolo celkovo z toho pohraničia, aby mohli uvoľniť okolo 250 tisíc ľudí v ozbrojených silách a dodať ich na, aktuálne na ten front, lebo Ukrajina potrebuje dodať ľudí na ten front, lebo stále tam tú vojnu prehráva. Čiže toto je prvý moment, že by uvoľnili tie ozbrojené sily pohraničného charakteru, ktoré ale bránia hranice. Pozor tam, keďže je vojna, tak oni nemôžu mať tak, že všetko dajú na jeden front a potom ich Rusi za hodinu dobijú zo severu z Bieloruska. Tak to tam je iné strategické plánovanie. No a potom je zaujímavý ten južný faktor, ktorý si to povedal tých stovodecov, tak takto. Francúzi tam už prepravili v podstate stovky nákladných aut, stovky bojových vozidiel, prosím, v zbraňovej systéme, e, isté množstvo munície. Aj do e, Bulharska, do prístavu Varna, to je ten severný prístav, to je severnejší od Burga, sú v Čiernom mori a Bulharsko je tiež členom NATO, ale aj do Konstance, to je v Rumunsku. A z Konstance je relatívne blízko už do tej Odiesi, po, do Odesy po Čiernom mori, ale relatívne je tam blízko aj do Sevastopola. Hej? krížom cez Čierne more a plus oni tam e, poslali v podstate už lety pravidelné linky, myslím teraz vojenské lietadlá fičia e, teda z Francúzska alebo z tých rôznych základní francúzských, ktoré majú po Európe a po celom svete tak e, letia teda do toho Rumunska, lebo e, Francúzsko malo vždy celkom dobré vzťahy s Rumunskom. a z Rumúnska je najbližšie do tej Odessy to je to podstatné. Lebo uh, na to si uvedomuje, že to bude katastrofálna strategická porážka, ak Ukrajina príde o tom pobrežie Čierneho mora. Preto aj v Rubunsku sa teraz buduje najväčšia tak. základňa NATO. V les, v les, najväčšia v Európe, vôbec na svete. Alebo na svete. Viete. Bo A najväčšia je Ramstein. 10 tisíc vojakov minimálne. No a čo sa týka tých ukrajinských, dá sa povedať, debaklov na fronte, snažia sa ich vynahradiť bombardovaním, ako vždy, civilného obyvateľstva v belgorodskej oblasti. Takže za dva dni, čo pospomínal Putin v prejave, bolo tam poškodených 120 domov, 60 osobných automobilov, domov a bytov. Dokonca spomínal, že tam zomrelo 16 ľudí a 98 ľudí bolo zranených. Všetko civilisti, čiže z vojenského hľadiska úplne nezmyselné útoky. A Putin bol veľmi rozhorčený a sluboval odplatu. A už tú odplatu teraz sme videli, že v Sumskej oblasti, treba za nejaký deň, Rusi zasiahli raketami, myslím, 200 raket až zasiahlo rôzne ciele v sumskej oblasti. Bola tam dokonca aj jedna civilná obeď, ako sa spomínalo v našich médiách. A nastala obrovská evakuácia. Rusy evakujú obyvateľstvo v Belgorodskej oblasti. Vidíme, že hlavne deti sa odvážajú. Zase Ukrajinci naproti tomu evakuujú obyvateľstvo v Sumskej oblasti, ale ide o desaťkrát menší počet obyvateľov. Takže trpia civíli za vojenské porážky, dá sa povedať, na fronte Ukrajiny. Takto tam treba povedať jednu podstatnú skutočnosť. Nemáme prípady, že by veľká vojna sa rozhodla teroristickými činmi lebo e, v podstate z vojenského pohľadu e, útoky na civilné štvrte, tam doslova paneláky, obchodné centrá, alebo také bežné, alebo norme medzi panelákmi na autá dopadne na civilné autá, kde není žiaden nejaký vojenský záujem, tak tam dopadajú bomby, ale z histórie nepoznáme ani jeden prípad, že by takýmto terorizmom... Terorizmus ide o to, že Ukrajina sa snaží vyvolať nejaký strach alebo nejaké vnútorné nepokoje v tom Rusku. Lenže to Rusko je nekonečné. Čiže či oni tam v dvoch malých oblastiach typu Kursk, Briánsk alebo tá Orlovská oblast to je, to je bezvýznamné teritoriálne, politicky ale hlavne to bezvýznamné vojensky takže áno, čo je tragédia sú tam škody na civilných životoch a sú tam civilné obete z tohto pohľadu je to tragédia, ale z pohľadu strategického víťazstva na vojne to nemá ako absolútne žiaden význam, pretože to, táto diverzifikácia týchto vojenských síl znamená podstatné oslabenie aj toho útoku na tom fronte, lebo sú známe údaje a môžete si pozrieť aj spravodajské, spravodajské údaje západu. Ukrajinci, či chcete alebo nechcete, majú 7 krát vyššie straty na životoch, na obetiach a vôbec ako na tých patieriach, to sú tie straty. Hej? To znamená aj ten, kto je bez ruky, bez nohy, prípadne nikdy už nemôže akoby byť funkčný na tom, na tom, fronte. A tam tá matematika nie je problematická. Ruská federácia má oproti Ukrajine 10 krát silnejšie delostrelectvo, minimálne 10 až 20 krát viac munície, do toho delostrelectva, má 10 silnejšie raketové vojsko a letectvo. Už len tieto fakty, a tie rozhodujú zatiaľ uh, pri to, tejto vojne. Je tam ďalší fakt, veľmi ten moderný, to je ten počet dronov a Ruská federácia, ktorá začala vlastne vyrábať desiatky tisíc dronov, ktoré teda likvidujú napríklad aj tie nemecké leopardy, americké abránci, likvidujú aj tie ich rôzne protivzdušné systémy, lebo ten dron to zameria, ten dron na to zautočí a aj keď je seba zničený, ten dron to nemá, nemá význam, keď zničí nejakú S-300 alebo zničí tank za 60 miliónov typu Abrams. Hej? A ten dron stojí pár desiatok tisíc. Akože to sú neporovnateľné ceny. Takže terorizmom sa žiadna veľká vojna nevyhrala, lebo veľké vojny sa rozhodnú na tých frontových líniách, tam kde, tam, kde sa posúva front. Tým, že Rusi zvolili tú jednoduchú stratégiu, že oni neútočia, ale oni stále, tí Ukrajinci musia tam dodávať stále nové a nové sily a nové a nové zbraňové systémy a muníciu a tam ich masakruje to delostrelectvo, raketové vojska, ale aj drony, ale aj tie e, ako lietadla dnes boli obrovské útoky na Charkov, Sumy, to je mesto na severovýchode Ukrajiny, ale aj v okolí Kieva. Potom, keď sa to zmapovalo, tak uh, zistilo sa, že rozbili závod na výrobu dronov ukrajinských, rozbili ďalší závod na výrobu týchto komponentov uh, ako pre potreby ako výroby dronov, rozbili uh, ďalšie také riadiace stredisko pri Charkove, hej, kde boli teda zahraniční žodníry. Čiže Rusi automaticky týmto veľmi ničia, nech sa povedať, že vojenskú infraštruktúru. Oni absolútne tú e, efektívnosť tej Ukrajiny a toho západu, aby mohli byť úspešní v tej vojne, oni ju v podstate akože nulujú. Oni ich naozaj akože nulujú a nie je možné terorizmom vyhrať. A ešte posledná vec ma napadla k tým cenám. E, lebo niekto hovorí, že pán Kamenský, nehovorte toľko veľa o tých cenách. Ja vám poviem jednu vec. E, v Bratislave sú drahšie byty výrazne ako v mnohých miliónových ruských mestách. Nerátajme Moskvu, Moskva je špecifikum, alebo Petrohrad, ale Moskva má e, trikrát viac obyvateľov ako Slovensko a Petrohrad má tiež viac obyvateľov ako celé Slovensko, to sú megapolisy, takže to neporovnávajme. Ale sú aj veľké mesta, miliónové, ale aj veľké polmiliónové mesta, aj e, také 200-300 tisícové mesta. A tie byty sú výrazne výrazne lacnejšie ako napríklad na tom Slovensku. Hej? Samozrejme, že aj niekde u nás v dedine stojí byt desatinu toho, čo, čo v Bratislave, alebo dvacatinu. Ale e, tam je ten rozdiel, že v tých veľkých mestách tie byty sú oveľa dostupnejšie, vo vzťahu k tej kúpi schopnosti. Lebo uh, uh, my sme sa už dostali do tej situácie, že všetko, čo je v Bratislave a okolo Bratislavy, tak sa, už tak sa to už stáva mm, nedostupné, lebo tá kúpi schopnosť u nás poklesla práve preto, lebo je drahá doprava, drahé kúrenie, drahé náklady na potraviny, drahé proste všetko. Život sa strašne zdražel a ešte aj byty sú drahé. Tak toto všetko vám poukazuje na to, že dostupnosť istého životného štandardu, pokiaľ nechcete nejaké super luxusné západné veci, hej, niečo značkové, niečo také exkluzívne, tak v Rusku je oveľa jednoduchšia a je to oveľa lacnejšie, ako je to u nás. Keď si spomenul to bývanie, ako som na začiatku hovoril, je dôležité mať aj tie nulové úroky na hypotéku, ako je to v Rusku, pretože čo sa týka Tej vysokej ceny bytov, napríklad aj tu v okolí Bratislavy, tak si ich ľudia dovolia iba na hypotéky. A cez tú hypotéku, keď ho splácajú napríklad 40 rokov, ho dvojnásobne alebo aj trojnásobne môžu preplatiť. Čiže ak tým mladým rodinám v Rusku a viac detným ich oslobodia od týchto úrokov, tak to bude oveľa ľahšie pre nich získať to bývanie. Čo sa týka tých dronov, čo si spomenul, Nesmem zabudnúť zase hovoriť o tom, že ukrajinské dróny, a teraz som ich videl viac videí, a dá sa naozaj aj na YouTube nájsť veľa videí, čo natáčajú priamo ruskí občania po celom Rusku e, s mobilnými telefónmi a sú treba zokomentované e, aj v angličtine. A zrejme, keď tam prepisujú tie kilometre na míle, ich dávajú hlavne britské a americké televízie je veľa útokov e, ukrajinských dronov, dokonca až 600 mil, ano. 600 mil od hranice 900 stránov, km e, na ruské rafinérie. Ano. Tých ruských rafinérií sú stovky a stovky samozrejme a tých útokov e, na ne sú desiatky. Nie každý dron sa podarí zasiahnuť nejakú tú nádrž s hodlavým materiálom v rafinérii, ale videl som trebať aj videá, kde zasiahli e, odparkované kamiony s cisternami, takýto ukrajinský dron. Takže Rusi majú teraz starosti určite hlavne s ukrajinskými dronmi, pretože iné prostriedky dokážu efektívne likvidovať to, tými rôznymi S300, S400 a podobne. Dokonca už majú aj SP-500, len tie drony unikajú pozornosti, dá sa povedať, radarov, kvôli tomu, že sú veľmi malé a letia nízko pri zemi. Takže toto je najnovšia ukrajinská stratégia útočiť na túto, dá sa povedať, ropnú a palivovú infraštruktúru Ruska. Naozaj no, záverom treba tak povedať, že. Je veľakrát tá otázka, že kedy sa tá vojna skončí, alebo ako sa skončí. Tak je tam veľa takých otázok, ale aj odpovede sú. Vojna sa skončí, keď sa prestanú dodávať zbranie na ukrajinský front. Vtedy sa tá vojna skončí. Vojna sa skončí, keď sa zmení postoj USA a možno, ak príde nový prezident a ten má, ak vyhrá teda Donald Trump, ten má zásadne inú, no, povedal by som, stratégiu na tú vojnu. A on jednoducho, akože tá vojna... Ja som presvedčený, že bude mať vojenské riešenie. Lebo uh, tu je ten problém, že my sme strašne ďaleko od nejakej mierovej dohody, od konkrétneho podpisu. Tam ja nevidím žiaden priestor, uh, takto Ukrajina podpíše to, čo jej nadiktujú v Washingtone. My zase sa ako tu nebavíme. Ukrajina uh, nebude rozhodovať o ničom. Uh, lebo teraz je taká zaujímavá posledná otázka, že... Západ navrhuje, že bude mierová konferencia s nejakými konzekvenciami ohľadne tejto vojny vo Švajčiarsku bez účasti Ruska. Len hodili tam vidli do toho sitting Jinping, to je akože čínsky prezident, to je svetová autorita a ten povedal, že počkajte, takže vy chcete robiť vo Švajčiarsku mierovú konferenciu o Ukrajine za prítomnosti Ukrajiny, bez prítomnosti Ruska, no tak my tam neprídeme. Hej. No a tým pádom, keď tam nebude Rusko, Čína, India, tak akákoľvek nejaká takáto konferencia mierová nemá žiadnu legitimitu. To bude zase ten západný spolok, ktorý si tam bude tie politické, povedal by som, rozprávky rozprávať, ktoré sa nikdy nezrealizujú. Takže tá politika západná ešte stále je nereálna a nerealistická. Preto treba akože e, dostať, e, v týchto voľbách máme dvoje volie pred sebou, treba tam dostať rozumných ľudí aby sa tie veci zmenili a hlavne, aby sa začali meniť pomery v Európskej únii. Takže to boli slova na záver. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Teším sa na budúce. A vážení diváci, ďakujeme vám za pozornosť a určite sa zúčastnite každých volieb.